Som len kvapka rosy v oceáne a viem, že celý oceán je súčasne aj vo mne. Všetko je jak má byť momentálne a neustále si to pripomínam, tým sa môj vývoj pohne. Robím čo môžem s tým čo mám na svojom poli. Ďakovať za všetko bez podmienok som si zvolil, lebo pritiahnem iba to čo vyžiarím. Život je džin a ja si želám presne ako Aladín. Preto není jedno na čo myslíš a čo hovoríš, bo tomu vojsť do svojej reality dovolíš. To najcennejšie je tvoj fokus, tvoja pozornosť. Buď si vedomý, kam zanecháš jej stopu. Pusti si pacha a pusti zvuk zbíjačky. Aj to je zvuk, aj to je zvuk. Jedna hudba ti dá krídla a druhá prekážky. Preto není jedno, aké tóny zachytí tvoj sluch. Táto hudba je terapia, poznáša ducha a okrydľuje myšlienky. Sloboda, umenie, vedomie, energia tu a teraz sa pritom na veky. V spojení s jedným duchom, v jednote kráčať jednoducho. V živote k nemu pristupovať jednoduchšie dá sa a výsledok je jednoducho krása. So find a reason why, so find a reason why. Simply beauty, find a reason why, to find a reason why. Simply beauty. Facciamo due, buoni, vogliono proprio essere. Male, ma no, vale nel cosismo, vale nel cosismo. Vamos drugas. Bella. Prova questo? Andiamo a Cecoslovacchia. Muore subito. Allora, amici del Toro, dividete questi soldacci da quello che sono le cose importanti, i vostri sentimenti. Quindi andate, fate pace col vostro partner, non siate sempre i soliti testardoni.